Špeciálne, áno, aj ty si bol ten prvý. Najväčší divoch, Komárne. Takže náš Peter Klavesák miluje potles publika! Môže byť Pitrik? Ďakujem. Kesem psíte. Zmyselný svět, prejasný plamen zápaly, náruživosť letných rán, svoj plán odpadá. Pre ten úsmev páchan ryb, škrebem sa po vrcholku vzdrie, pre večer plný dobrých správ, svoj plán odpadá. Pomôžete? Thank you.
vaše komárno? Počúva túto výzvu. Let's go.